No. Je ťažké s tou malou. Malou je ťažké, veru. No. Malou je ťažké. Môžete skúšať doma cez Vianoce, koľko sa vám podarí. Predstav si, pozrieš, že do výšky dá. Dobre. No ešte Renko vám zažongluje s niečím. Bojíte sa? Dobre, ten daj koleno. Škrečka, že? Bojíš? A to ľavou nohou, prosím, pekne, ľava. No ešte kúsok a potom môže skončiť, dobre?